Čaute, čaute, moje meno je Skorč. Určite veľa z vás pozná prostredie, čo je tam za mnou, tam. Je to Photoshop samozrejme, no a chcel by som vás teda niečo nové v ňom naučiť, respektíve pôjdeme od základov, naučíme sa celý Photoshop. Aby som to zhrnul, pozrime sa na to, čo nás čaká v nasledujúcich dieloch. Neviem, koľko ich bude celkovo, bude ich určite dosť, ale záleží hlavne od vašej odozvy, takže určite komentáre, odkazy, určite píšte. No a poďme sa teda pozrieť, čo by nás malo čakať a čo nás neminie. Zoznámime sa s pracovnou plochou, povieme si niečo o obrázkoch a farbách. Naučíme sa pracovať s vrstvami, naučíme sa pracovať s výberom. Upravíme pár obrázkov a fotografií, základné úpravy. Potom neskôr prejdeme ku korekciám a vylepšovaním digitálnych fotografií, to znamená RAW formátu. Pozrieme sa na opravy a retuše obrázkov, transformácie obrázkov, orezávanie. Neskôr sa dostaneme ku kresleniu a maľovaniu ako takému. Ukážeme si prácu s textom. Ďalej naučíme sa robiť s videom, animáciami, použijeme filtre a efekty. V neposlednom rade určite si ukážeme ukladanie súborov a exportovanie súborov ako takých. Takisto sa môžeme kľudne pozrieť aj na tlač obrázkov, uvidíme, ako sa k tomu dostaneme. Mohli by sme si prejsť aj automatické procesy. Je to síce trošku už zložitejšie, ale myslím, že veľmi veľa ľudí by sa to rado naučilo. Môžeme sa kľudne pozrieť aj na web grafiku, ako sa dá robiť vo Photoshope. Budeme pracovať s 3D obrázkami, vytvorenie 3D a podobne, môžete sa v podstate pozrieť na plochu, je to niečo podobné. A zrejme si niečo, čo to povieme aj o color manažmente, správe farieb. Bude tých dielov, ako som spomínal, viacej, budem sa snažiť, aby neboli dlhé. No a čo budete k tomu potrebovať, samozrejme Photoshop. Môžete si ho stiahnuť, je tu bezplatná skúšobná verzia. Keď si na to klikneme, dostaneme sa na stránku, kde treba sa zaregistrovať, prihlásiť. To už nechám na vás. Nebudete musieť zbytočne hľadať, link nájdete potom dole pod videom. No a to bude asi pre tento diel všetko. Viete, čo vás čaká, čo nás čaká. V nasledujúcom dieli sa teda pozrieme na samotnú pracovnú plochu Photoshopu. Dobre teda, to by bolo asi na dnes všetko. Píšte. Ahojte.